Zmerať sily si mohli naši štvrtáci v súťaži projektových tímov, kde nám ukázali ich súťaživosť a schopnosť pracovať v tíme. Poďme spoločne nahliadnúť do celého diania zblízka. Aké bolo tohtoročné zadanie pre IT Challenge 2023? Naším tohtoročným zadaním bol kompletný redizajn spoločnosti Freibus, čo zahŕňalo vytvorenie novej grafiky, novej webovej stránky, nanovo vytvoriť celú novú aplikáciu, sieťového zabezpečenia a taktiež smart autobusu. Naše zadanie bolo vytvoriť inovatívny produkt alebo službu, ktorá by bola ekologická, udržateľná a finančne náročná. Ako hodnotíš vašu tímovú prácu? Myslím si, že naša tímová spolupráca bola veľmi dobrá, bola založená na spolupráci a dôvere, takže sme vďaka tomu mohli dosiahnuť taký výsledok, aký sme dosiahli. Hodnotíme veľmi pozitívne, po rozhodnutí, čo ideme inovovať, sme si rozdelili úlohy a pracovali sme spoločne na úlohách. Si spokojný s vašim výsledkom? V výsledku našej práce som extrémne spokojný, keď sme sa spolu s mojím tímom umiestnili na prvom mieste. Čo bolo najťažšie na vašej úlohe? Najťažší bol začiatok a teda rozhodnúť sa, čo ideme inovovať a ako. Ako by ste zhodnotili prácu našich študentov? Veľmi pozitívne. Bolo vidieť, že pracujú v kolektíve, alebo teda pre niektorých bolo vidieť, že kolektív je pre nich šanca aj do budúcna ukázať to, čo je v nich. Majú tieto projekty víziu do budúcnosti? Majú víziu v podstatnej miere už len za to, že v tom strese, v ktorom sa ocitli dnes, alebo v strese ukázali svetu, alebo ukázali hlavne svojim vyučujúcim a sami sebe, ako sa budú vedieť pripraviť aj do budúcna s tým, že čo si odprezentovali. Mali ste príležitosť spolu s nami nahliadnúť do súťaživej atmosféry, kde každý z tímov predviedol ich jedinečný a inovatívny projekt, ale hlavne nadobudli nové skúsenosti. Pre Sosta TV Zuzana Čepiga.